Ahoj, ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video z Farmy 15, epizóda 26. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. No, ráno na farme bolo presne také zombie spomalené, by som presne povedal. Zaťahali tak z nohy na nohu. Živý mŕtvý a mŕtvý živý. Ráno bolo pre farmárov po prepitej noci náročné. Tlúšky ráno spali, tak ich Mirka budila, pretože sa trebalo postarať hlavne o zvieratá. Kuchyni čakala na slúžky kopa špinavého riadu, ktorý trebalo umyť. Zaspatá Azra šla obriadiť zvieratá, no pomáhal jej s tým Adam, keďže Azra ešte na poli spala. Farma má Martina. Martin má psa. Martin má dvoch psov. Zrazu. Majnky, ako ide! Bože, ty máš mačku, úplne sa. Ale tak to nie je také malé šteniatko. Na farmu prichádza Martin a prináša so sebou aj psíka. Psík sa volá Rudo a farmárom bude na statku robiť radosť. Hospodár im vysvetlil určité pravidlá, ktoré treba pri Rudovi dodržať. Farmári sa hneď na psíka vrhli, hladkali ho a šantili sa s ním. OK. Že ja som mala zlú náladu. Počúvaj, nehulákaj po mne. Ty ja tu hulákaš po mne celý čas, tak budem hulákať aj ja. Bavím sa s tebou tak, jak sa bavíš ty so mnou. No vybuchla som, dobre? Bola som opitá, vybuchla som. OK, nehaj toto, ak už to nerieš, prosím ťa, len si to proste uvedom v tej hlave, že to nebolo úplne v pohode. Mirka mala medzi farmármi rozdeliť, kto bude robiť akú terasu. Podľa toho si musia rozdeliť aj materiál. Mirka rozhodla, že najväčšiu terasu si bude robiť najmladšia generácia, strednú bude robiť najstaršia generácia X a najmenšiu terasu si urobí stredná generácia. Do toho zadania sa aj hneď pustili. Farmárov zvolala Alica k stolu. Vyhodnotila výsledky z duelu a oznámila, že každý získal freebety, pretože tipovali na Matúša, ktorý aj duel vyhral. Jedine Denis netipoval správne a vlastne ani netipoval na žiadného duelanta. Na tipovací papier napísal meno Michal, pretože si nevedel spomenúť na Matúšové meno. Všetkých to pobavilo, no Denis zostáva bez freebetov. Vrátila som sa akože s dobrým pocitom, tešila som sa, ale viem, že to akože bolo také neoprávnené, ale som rada za túto šancu a viem sa teraz snažiť robiť všetko preto, aby to v ďalšom dueli dopadlo lepšie. Alica po ďalšom rozhovore menovala nového farmára týždňa, a to Matúša. Nových sluhov si zvolí zajtra. Azra s Niky ako slúžky dneškom končia. Alica tiež spomenula, že po dueli nemala Niky viac ako 29 minút sluhovský mundúr. To je vážne porušenie pravidel a preto dala Matúšovi ultimátum, aby rozhodol o Nikinom treste. O treste rozhodneš ty, Matúš, nasleduje dilema. Peníze alebo trest. Pri zajtrajšej voľbe sa Niky buď stane znova slúžkou, alebo stratíte 500 eur z výherného konta. Musí byť 500 eur, už pre sa oveľa viacej peňazí. Nemôžeš takto brať. Tuto 500, tak, 500 eur je to. Aj keby to bolo 50 eur. Je to 500 eur proste. Nechcem byť slúžka. Nechcem proste, Denis. Dominika síce patrí do generácie Y, no kamošky si našla z generácie Z. Azru a Emu. S Denisom si tiež vymenila nejaké názory, pretože sa dopočula, že ju ohovárajú. Denis sa vyjadril, že sa z nej smejú aj ostatní, pretože je neschopná. Farmári sa pobrali na lúku, pretože ich tam čakal Martin s hrou. Každá generácia má prichystaný balík so senom. Úlohou farmárov bude čo najskôr odkutúľať balík lúkov až k svojmu príbytku. To sa balíkom ako prvý dotkne fasády domu, vyhráva a generácia môže ísť na nákup. Áno, vidím tam taxíku z Valtona Supera, Denizla. Jem bomby, poďte. Máme náskok. Mirec nás veľmi akože povzbudzoval a dával nám takú silu. Vraví, poďme, ešte kúsok. Ako prvý sa fasády so senom dotkla najstaršia generácia X. To znamená, že idú na nákup do potravín. Na nákup môžu ísť všetci a budú mať na to 5 minút. Aj tento nákup má háčik a farmári budú mať pri nákupe spútané ruky za chrbtom. Ty kľud, nepchaj, musím to... Dobre. Počkaj, ideme ešte cez to... Pohaď, ruka. Pozor, zmena sumy. Ak sa teraz vzdáte nákupu, získate 3000 eur na výherné konto a môžete zjesť, čo vládzete z vašej tašky za najbližších 10 minút. Aj tentokrát im na konci nákupu dala Alica návrh. Buď si so sebou vezmu nákup, ktorý nakúpili, alebo získajú na spoločné konto 3000 eur a v časovom limite 10 minút môžu zjesť to, čo majú v nákupnej taške.
Generácia sa rozhodla, že je na čase navýšiť konto a tak vzala ponuku peňazí. Konto sa im navýšilo a najbližších 10 minút jedli, čo im hrdlo ráčilo. Ja mu poviem, keď niekto spraví, keď to neurobí, budú chýbať mince všetkým. A ty fakt si sa tak vyjadril prudko, že nebudeš delať? Marovine, tak co mám delať? A nebudeš delať? No nebudu, prečo abych měl, tak niekto bude utrácať peníze za a sa tady budú dřiť ako... Prečne. Matúš podotkol, že rozmýšľa nad obetovaním 500 eur, aby Niki nemusela byť slúžka. Tá je na tom podľa jej slov psychicky v zlom stave, pretože nechce byť slúžkou ďalší týždeň. Mirca to naštvalo, keďže peniaze sa zarábajú ťažko a Matúš ich chce len tak rozhadzovať. Alica zvolala opäť farmárov k stolu. Oznámila, že tento týždeň svieti v kalendári Deň starých rodičov. Preto vytiahla tému, čo si farmári na svojich starých rodičov vážia a čo ich naučili. Každý farmár si spomenul na starkých a povedali o nich pekné slová. Na záver Alica oznámila, že v spovednici ich čakajú papiere a pera, aby odkazy pre starkých farmári napísali priamo im. Tí, čo u starkých rodičov nemajú, môžu napísať spomienkový list a nechať ho pri kaponke. Ja si myslím, že Dominička sa tam nenatrepala schválne alebo zámerne, hej, ale podľa mňa je to presne, že úplne nedoplo a možno aj tým, že proste nevie tie informácie, ako viem napríklad ja a nevšimla si možno, že tieto nejaké iskričky, takže nemôžeme jej to zazlievať. Niki sa dohodla s Matúšom, že príde spať k nemu do farmárskeho domu. Dominike to zrejme neprekáža a tiež chce spať vo farmárskom dome. Matúš Niki povedal, že kľudne môžu prispať do domu obidve a on sa vyspí na zemi. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.